Zdá sa vám korčuľovanie ťažké, náročné a možno aj nedostupné? Máte pocit, že by ste sa techniku korčuľovania nikdy nevedeli naučiť? Volám sa Kaja a ja vás presvedčím o opaku. Na začiatku si vysvetlíme správny postoj na ľade a ja vám ukážem aj čo nikdy nerobíme. Hlava je vzpriamená, ramená tlačíme dozadu, chrbát je vystretý a spevnený. Kolená sú v miernom podrepe. Pre tých, ktorí sa nevedia ani len odraziť z miesta, je dôležité, aby začali simulovať chôdzu. Tí, ktorí majú tento základ zvládnutý, sa môžu začať odrážať. Odrážame sa celou hranou korčule. Ako posledný prvok v dnešnej lekcii si ukážeme prvok, ktorý sa nazýva bocian. Bocian je vlastne udržanie stability na jednej nohe. Ak zvládnete stabilitu na ľade, zvládanie nových prvkov vám pôjde oveľa ľahšie. Tak a teraz si zopakujme, čo sme sa dnes naučili. Ja sa na vás teším pri ďalšej lekcii krásokorčuľovania. Ahojte!